Pálko Habera, ty, akože muzikant, ktorý síce má dobré pesničky, ale ďalší zo zmrdov, ktorí ťahajú politiku do umenia, respektíve do kultúry, ako si ty dovolíš kritizovať premiéra Roberta Fica na svojom koncerte, na ktorý sa vyskladajú aj Slováci, ktorí sú proslovenskí, prosmerácky, dojdu na tvoj koncert a musia počuť tie tvoje sprosté žvásty o tom, ako dehonestuješ premiéra Roberta Fica, ako si proukrajinský. Za toto si zaplatili Slováci peniaze, Pálko? Slováci si zaplatili peniaze za to, aby si vypočuli tvoje trápne pesničky. Už podľa dneška, áno, bol si taký dobrý muzikant, v minulosti si čo to robil aj Mečiarovi a dnes si proukrajinský zmrt. Ak máš teda taký problém s premiérom Robertom Ficom, tak sa zober svoju gitaru, choď na Ukrajinu, choď do tých zákopov a ďalší primitív, čo sa zobudil až v roku 2022. 2014 až 2022, Pálko, kde si bol, keď padla zvolená vláda, keď vyhnali z Ukrajiny v roku 2014 bývalého prezidenta? Jaj, to ti neprekážalo. Celý život si nič nerobil. Celý život len máš v ruke gitaru a spievaš. Nejaké tie tvoje 2-3 filmiky, ktoré si natočil, OK, dobre, fajn. Ale ty si v živote manuálne nepracoval. Ty nevieš, čo je to robota. A ty sa ideš, Pálko, obúvať do premiéra Roberta Fica. Ešte raz. Na tvoje koncerty nechodia len proukrajinskí a liberálni zmrdi. Chodia tam aj normálni ľudia, ktorí si zaplatia, 20 eur za lístok. A určite nie sú odkázaní na to, aby počúvali tie tvoje sprosté žvásty. A som rád, že sa tam našla obrovská skupina ľudí, ktorí ti to dali jasne a patrične najavo. A svoj slobodný názor si dávaj na sociálnej sieti a vyzývam každého normálneho Slováka. Ignorujte tohto Haberu a nechoďte na jeho koncerty. On sa pomiatol.